Dnes v noci som nespala dobre. Niečo sa mi snívalo, zobudila som sa z toho do pocitu, že nevyhovujem. Proste bola v sne nejaká situácia, ktorú som spackala a spackala som ju preto, že som sa na ňu nepripravila. Hoci som mala čas, ale ja som ten čas oplieskala na rozprávanie s nejakou postavou v svojom sne. Miesto toho, aby som sa sústredila na to, čo idem robiť, mala som ísť vyučovať. Miesto toho, aby som si pozrela, že kam mám ísť vyučovať, tak som sa len tak vyberala a odrazu som zistila pred dverami, že vlastne ja ani neviem, do ktorej učebne idem a tá, kam mám namierené, že je obsadená. A teraz samozrejme v tom sne začalo také všelijaké to pobiehanie a kam sa mám ísť a neviete niekto, kde by som mala učiť. A keď som sa zobudila z tohto, tak to vo mne zanechalo taký dosť zlý pocit, pretože ľudia, to som ja. Ja som proste ten chaot, ktorý sa nepripraví a na poslednú chvíľu improvizuje a nie vždy to dopadne najlepšie. A už som z toho bola celkom smutná. Zistila som, že nemám rada sama seba, ako môže mať potom rada svet okolo mňa, ale ako mám začať mať rada sama seba, keď so sebou nesúhlasím, alebo proste viem, že robím chyby. Takže išli sme do sna. Moje šamanské silové miesto je teraz také, že minule som mala veľmi zlý pocit zo svojho kontaktu s anielmi. Hlboko som nesúhlasila s tým, ako narábali so mnou a s inými ľuďmi. A tak som si povedala, že ja si v svojej šamanskej realite vytvorím takú bublinu energie, kde všetko bude priateľské, všetko bude podporné, všetko bude láskavé. Pretože tento svet vnímam ako dosť neláskavý, tak som si povedala, že aspoň tam si vytvorím takú bublinu a budem tam chodiť, zotavovať sa, keď tento svet začne byť na mňa nejaký nie najlepší. Tak, a teraz ráno zobudená, neviem, čo mám robiť a ja sa nemám rada a ako sa mám začať mať rada, tak som išla do tejto bubliny. Tá bublina je zvláštna tým, že keď som si ju vytvorila, bola vzduchoprázdna. Nič tam nebolo, bol tam len istý pocit. Do 24 hodín, čiže do najbližšej návštevy tejto bubliny, sa mi tam čosi nasťahovalo. Nejaká energia. A tá energia je úplne úžasná tým, že samozrejme môj mozog ju premieňa na obrazy, čiže na istú farmu a na ľudí na tej farme, ale je to všetko to isté, je to len jedna energia. Vždy, keď tam prídem, tak jednoducho ma berú presne takú, ako som, ako to najlepšie na celom svete. A na tu máš koláčik, poď, ideme prehadzovať seno a takéto veci. Čiže som jedna z nich a nejaké také, že ty si niekto cudzí, my sme lepší, lebo my sme lepšia energia. Nie. No a tentokrát som tam prišla a už ma samozrejme niekto vítal pri vchode. Ten vchod je tak zvláštne urobený, že sa do ňoho musím nasúvať na silu. To som si vytvorila také zábrany v šamanskej realite, pretože všade mi lozili anjeli a ja potrebujem mať aj miesta, kam sa anjeli nedostanú, tak som vybudovala akoby ochranu. No a tak som sa pasírovala cez tú ochranu a už tam niekto bol. Ahoj, poď sem, ty ale nevyzeráš dobre. Hovorím, čo, mám nízku energiu? Nie, tvoja energia je úplne v poriadku, len zhasla, nie je žiarivá. A teraz ako to bola informácia, s ktorou som nevedela, čo mám urobiť. Tak hovorím, čo je to, keď žiarivá energia a táto moja nie je žiarivá. No to znamená, že si stratila radosť, chuť do života. Ček. Akože to sedelo jak príslovečný zadok na šerbel. Tak som vybalila svoje veľké náreky medzi koláčikmi a nakladaním sena a podobnými vecami.
som vybalila svoje veľké náreky, že som zistila, že sa nedokážem prijať taká, aká som, proste nemám sa rada. A ako to mám dosiahnuť? Už si nepamätám celkom presne ten rozhovor, ale vyplynulo z toho následovné. Ako energia potrebujeme voľne tiecť. A niektoré tie životné situácie sú akoby také zálivy s úzkým hrdlom vstupu a keď do toho vtečieme, tak proste nevieme veľmi rýchlo stadiaľ von a stiahneme sa, skolabujeme. Doslova padlo slovo skolabovať. Skolabujeme, staneme sa taký tvrdý, zahustení a nevieme potom z toho stavu ľahko vyliesť von. Takže tá rada bola, to je jedno. Keď sa dostaneš do zlej situácie, keď sama so sebou nedokážeš vydržať, hýb sa, teč. Choď robiť niečo iné, venuj sa niečomu inému, hovor s niekým. Jednoducho len nezavrzni v tom stave, nestiahni sa do seba, ale voľne teč a o chvíľu sa to tvoje vnútorné nastavenie prispôsobí novej situácii, uvoľní sa to zlé, čo v ňom je a ty sa zase budeš cítiť dobre. Čiže čo máme robiť, keď sa nemáme dosť radi a zapadneme do kritickej, sebaposudzovačnej nálady? Teč. Choď robiť niečo iné, venuj sa niečomu inému, hlavne nezavrzni v tom, že teraz musíš dokonale a do hĺbky analyzovať to, prečo si taký nepodarok, aký si.